Čaute, čaute, mastiče, mastičke, mastiče, a zdravia z dochľaga, vítam vás už pri druhej časti z našej novej koštovky, Valiant Hearts. Hráme teraz za Freddyho, áno, amerického vojaka, uvidíme, ako sa nám bude dariť. Oh, chlapci, vy ste popadali. A, dobre, teraz to musím prejsť, prodím sa nejakým bahnom, dosť pomaly to ide, nejak ma spomaluje. Tu sú ďalší kamoši, ako to vyzerá? Áno, je tam nejaký drot, ja mám na to štikačky, takže to prestrihnem, neboj sa nič. Oh, strieľaj. Oh, dobre. Počkáme trochu asi. Dobre, iba jeden sa zachránil, dvaja. Dobre, frčíme chlapci, bahnom, tak už iba jeden. Nevadí, schováš sa so mnou, sem. Počkáme. Tak ako, trochu zaujímavé, že strely to nerozbijú, ale ja svojimi veľkými rukami to rozmlatím. A, našiel som niečo. Taktiež ste hovorili, že za každú postavu sa zbierajú iné veci, čiže možno sme ešte všetko nestratili, aj keď už jednu určite si pamätám tam, čo sme sa nedokopali v tom tuneli. Počkaj, čo tu treba robiť, chlapci? Odistím to? Určite nie. Určite treba niečo spraviť. Tak čo tu je? Ó, seru, šefe! Ako, niečo ti hodím? Dobre. 2, 3, 2. OK, počkaj. Počkaj, to bude ono. Nechceš túto? Tak počkaj, túto. Môže byť? Jasné, super. Teraz asi... Aha. Skúsim ho nejak premiesniť. Chlapče, neboj sa nič. Tak teraz túto budeš chcieť? Že by? Jasné, že nie. Čo tam píše? Trojka nejaká. Aha, tu je trojka. Toto je štvorka, toto je dvojka. Aha, čiže teraz potrebuje trojku, jasné. Jednoduché, jednoduché. Pane... Áno, dobre, ideme dole. Tak, a ešte potrebuje dvojku. Tak, ťa presuniem. Dobre, to je easy. Opa, senior. Neboj sa nič. Teraz dvoječku potrebuje, čiže toto je dvoječka. Správne. Cool. Tá radosť, chlapec sa potešil neskutočne. Tak teraz to odpalím. Podrž si uška. Nádra, uhú, ten bojový pokrik. Prejdem ďalej. A asi mám ísť hore, jasné, veď tu mi spadol most. OK, tak bežíme hore. Freddy je šéf. Niečo tu je, vzadu? Nie, nezaberiem, zaberiem si len tak granátik, pre istotu. Čo tu máme, nejaké špekačky? Aha, Achtung. O, tu mi dýka svieti, už som ju skoro prehliadol. Dobre, my už sme si o tom aj čítali, či nie? Super. Takže ja som si všimol, že my sme nemuseli všetko čítať, čo tam je, ale stále keď sa nám to objaví, tak vtedy máme čítať. Tak to budem takto robiť. OK. Čo to je? Ó, tam je náš psíčok. Jasné. A čo teraz? Počkaj. Ja mám vystreliť. Hore. Rýchlo, poď. Zamier. Bam. Uhú. Nové priateľstvo sa zrodilo. Nádhera. Volal si ho SOS? Potrebujem kliešte. Zachráni nášho psíčka. Dobre, chlape, ja mám kliešte. Vybavíme. Ó, ahoj, psíčku. Už si zachránený. Nádhera. Áno, tuto mám strihnúť. Áno, inak minulý čas som sa spýtal, aké meno dáme nášmu psíčkovi. Ale potom som si pozrel na Wikine a taktiež niekto aj písal do komentárov, že už ten psík má meno. Takže on sa volá Walt s dvojitým V. Takže budeme ho volať Valtík, alebo Valtíček, alebo Valtičisko, keď bude zúrivý. Tak odstrihneme teraz tieto reťaze. Sme kamoši. Bojujeme. Spoločne. Ale môj zať je na tej druhej strane. Pomôžeme mu. Jasné. Ja to prekladám, pretože asi viem, čo chcú povedať. Takže je to jednoduchšie takto. No poďme. The never-ending attacks and counterattacks. Freddy and Emil hunted the elusive Baron and his regiment in Ypres. Takže stále ideme po barónovi. Takže Freddy s Emilom a s naším Valtikom. Oh. On April 22nd, 1915, chlorine gas was used for the first time by the Germans.
No pekne, takže plynný chlór sa začal používať v apríli 1915. No, tu budeme musieť asi použiť nášho psíčka. Bež tam. Skús sa tam preplaziť, Valtiček. Pohneme to? Nádhera. Plyn je vypnutý. Go, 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 poďme, poďme, chlapci. Dobré. Valtiček je super psíček. Počkaj, ako ho polatkám? Ó, môj zlatý psíček. Krásny, krásny psíčok. Počkaj, štyrka. To je dobré, to je veľmi dobré. Počkaj, aby mi tu niečo neblikalo, aby som to mohol stihnúť, čo tu spravím. Aha. Dobré, zatiaľ nič. A, máme dole hrabkať. Pozriem sa, ako to tu vyzerá ešte. Takže tady to neprejdeme, pretože tu je nejaký plynisko. Ten zlý. Tak. Kopaj, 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 kopaj. Ako tu budem kopať? Tak, dobre. OK, kde to sme? Čo tu teraz? S touto páčkou? Aha. Tak to nepôjde. A to je hore, jasné. Takže toto je dole. Má to ísť dole. Fajn. Teraz to dáme hore. Skúsim to preskočiť. Tam mi niečo bliká. Zoberiem to. Fajn. Čo to je za minca? Pozrieme sa. Kanadská identifikačná známka. Super. Takže známka bola vymenená. Cool. Teraz čo? Počkaj, potrebujem sa asi dostať dole. Zídem dole. Tak toto vyťahnem asi hore. Nie, to je hore. Poď. Tak, a teraz môžem zísť dole. Tak počkaj, psíčka zabereme. Psíčko, vyskoč tam. Jasné, chlapče. Povozí sa. Spolu. Počkaj, teraz. Aha, tak poď ku mne. Tak, ja teraz vyskočím. Nádhera, teraz psíčko. Jednotka, dole, stiahni to. Paráda. Teraz môžem kopať, alebo čo? Čo budem tu robiť? OK. Aha, takže tu je tá výrobňa toho plynu. A my musíme niečo spraviť tak, aby sme ten plyn odstavili. Dobre, dobre, tak poďme na to. Čo sa tu deje? Aha, to je plošina. A tu potrebujeme dať niečo na tú plošinu. OK. OK, tu máme jedna, ale na kolečkách. Máme tu niečo na kolečkách? Máme tu niečo na kolečkách? Á, tu je niečo na kolečkách. Dobre, ó, pozrime sa, tam mám zase niečo. Pekne, čo to je? Látka nasiaknutá močom. Fúha, tak toto bolo zaujímavé riešenie. Tak lepšie ako kyselina chlorovodíková. Toto asi potlačíme. Tak. Ale skúsime ešte tu skúsime psíčka využiť. Valtiček. Počkaj, otočím to. Jednotka. Čo sa spraví? Ešte raz. OK. No, popravde ani neviem, ako som to spravil, ale fajn. Ja som to akože... Dobre. Asi to je hotovo. Teraz sa pôjdeme sem pozrieť. Tu mi ukazuje, že asi potrebujeme aj toto na vozíku a ešte to, čo sme tu zniesli. Takže dvakrát toto budeme potrebovať. Jasné, tlač Emile, neboj sa nič. Valtiček pomôže. Tak teraz, chlapče, ty to dvihni hore, Valtičku. Tak, ja to teraz potlačím. A teraz dole, Valtičku. Poď, poď. Nádhera. Teraz to zobereme. Super, super. Dobre, akože tie logické veci sú tu zaujímavé, také príjemné. Nie až úplne, aby mi išlo odprašiť hlavu. Ale dá sa na tým popremýšľať a dá sa to spraviť. Čiže teraz, keď to vyťahnem hore. OK. Čo robí Valtiček? Asi s týmto musím zatočiť teraz. Jasné, super, máme to. Pecka, to sa nám podarilo. Emil! Ó, rebríček, díky Frede. Frede, Freddy.
Takže ideme k nemu. Dobre, to sa nám podarilo, aj sme tu našli vecičku, ktorú sme potrebovali. Áno, dopredu, dopredu, ideme. Čo sa tu deje? Chceš mi niečo povedať? Nechceš, tak pome. Ideme pred. Ó, tam je ten týpek, po ktorom ideme. Hádže po nás bombice. Ajajajajaj, dobre, dobre, frčíme, bežíme, bežíme. Bežíme, kopaj, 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 kopaj. Kopaj. Uf, plyn, plyn ide po nás. Tu máme teraz tabulátor, teraz to treba čítať. A iba toto. Takže bitka pri Ypres. Dobre, hovorí sa o tom, ako kanadské jednotky bojovali spolu s britskými. Tu máme čo? Potiahnem to? Aha. Čo som spravil teraz? Neviem. O. Fíha, Frede. O, hurry up. Dobre, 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 musíme sa ponáhľať. Čo s tým spravím? Počkaj. Že by sem. Položím to sem. Tak, teraz skúsim. Dole. Fajn, vedierko. Psičku, skoč tam. Nádhera, teraz ja vyťahnem hore. No, poď. Tak, psíčko, teraz zoberieš kostičku. Jajaj, už musíme si pohnúť. Musíme si pohnúť. Ho tam kostičku, zval to. Nádhera, nádhera, Valtíku, ty si skvelý psíčok. Idem ťa hneď pohľadkať za to. Krásny psíčok. Tabulátor, čo vám tu píšu? Bombardovanie vzducholoďami. No pekne, tak sme sa dozvedeli, kto vynašiel vzducholode. Bol to pán Zeppelin. Ale až 1908 sa začalo s nimi riešiť. Tak počkaj, čo tu kostičku skúsim tu dať? Jasné. Poťaňame. A je tu strihač drôtov, Freddy. Pripravený. Thank you, my friend. Jasné. Do it, don't worry, my friend. Nič sa neboj. Správne. Postaraj sa o to, šefe. Tu máme niečo na zemi, ligotajúce. Hodinečky. Pozrieme sa na nich. Vreckové hodinky. Cool. Musíme bežať. Bombardovanie prebieha vo veľkom. Kopaj. Rýchlo. Pome. Ty kokso, skoro sme tam sa zadusili. Wow, čo to je? Pekne, idem niekto na pomoc. Tak to je skok toto, akčný. Her name was Anna, a Belgian student living in Paris. She was hard on the trail of her missing father. For once, fate smiled on them. They were all going in the same direction. But while approaching Vimy, a German squadron spotted them. Ajajajajaj. Takže máme tu Annu, ktorá je tiež hlavnou protagonistkou tohto príbehu. Hľada tiež svojho otca. Wow, tak toto nebude príjemné asi. No dobre, nečakal som, že príde aj táto letka, som myslel, že budú iba bombardovať. No dobre, sústreďme sa. Ajajajajaj, dostali sme koliesko. Okej, to zvládneme, ale super to je, to je super hra toto. Jaj, geniálne sa bavím, stále je o niečom inom. Uhni sa. Tak toto bolo tesné. Ešte akú hru nám tu hrajú. Tak to je geniálne. Dáme si ešte driftík nejaký. Zepeliňák. Ešte po nás ide. Pozor, tu sa uhneme. Okej, frčíme. Nejaký driftíček. To som nevykryl. Už sa nám práši z kolieska. Mini. Pozor, mini.
Tak toto. Tak toto bolo tesne. Zase nálety, zase nálety. Zase nálety, veľké nálety. Pozor, pozor. Ujíname sa. Fajn. Frčíme nejak. Wow. Freddy! Ejha. No, Freddy to schytal. Dobre, takže Anička tam ostala sa starať o nášho Fredíka. Máme noc 22. apríla 1915. Čo tu máme? Aha, kulometné hniezdo. Valtiku, bež, bež, bež. Prines, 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 prines. Psičku, k nohe. Dobrý psíčok, veľmi dobrý psíčok. To je skvelé, takého kamaráta má vo vojne. Dobre, skúsime to tam hodiť. Šup, dobre, poď, výbuch. Pecka. Dobre, Valtiku, ale pomaličky, pomaličky. Pozrite sa, ako sa teší Valtik. Paráda. Čakáme, čakáme. Poď, lezieme. Okej, okej, Valtiku, ale potichu, potichu. Čo tu máme? Tu sa musíme asi prekopať. Okej, fajn. Tu tiež budeme kopať? Nie. Pôjdeme sem dovnútra? Okej, sme tu. Čo tu, čo tu, čo tu? O, o, o. Poď sem k noha. Psst. Poď sem. K nohe. Schovaj sa. Okej, takže vojaci tady to behajú. Pôjdeme za nimi. Čo tam? Čo mám spraviť, čo mám spraviť? Idem teraz do druhej strany, ale Valtík beha tam vzadu. Zaujímavé. Čo mám spraviť, Valtík? A, opa. Oj, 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 oj. Počkej, Valtík si tam beha ako pán. Úplný. Títo tu, o, už idú naspäť? Tak asi na druhej strane niečo bude. Možno nejaké kliešte alebo niečo. Dobre, behajte tade. Nadhera. A tam sú kliešte, jasné, Valtiček musí nám pomôcť s kliešťami. Zober kliešte. Počkaj, možno ešte hore potrebujem ísť, prehľadám to tu. Ideme hore. Fíha, tak toto je dosť malé pre mňa. Neviem, čo tam bude, či tam niečo bude. Bežte preč. Tak, dobre, vojačkovia. Ideme sa sem pozrieť. Ó. Ó, aj tu je niečo. Valtička tu nedostanem teraz. Aha. Tak, asi sa tu bude musieť vrátiť. Čiže najprv preklešťujem hentie tieto veci. A potom sa sem vrátim. Dobre, už sem bežia, už sem bežia. Dobre, chlapci. Ste šikovní. Majte sa. Dovi, dovi. Ideme rýchlo. Nedá sa bežať teraz, musíme ísť potichučky. Valtík, pekne, s kliešťami. O, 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 o. No, zrýchlo sa premiesňujú fešáci. Poďme, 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 poďme. Tak, ešte, ešte, zvládnem, zvládnem, zvládnem. Húúú, toto bolo tesné. Toto bolo tesné. Dobre, Valtíku, poď sem. Šup, poď, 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 poď. Podaj mi, podaj mi, podaj mi, podaj kliešte. Tak, dobre, dobre, dobre. Tak. Tak. A teraz dole? Skúsime ešte na druhú stranu. Na druhú stranu, pretože sa mi zdá, že tam sme mali ešte Valtika využiť. Tam na tú vec, aby sme mali do zbierky. Tak počkáme si. Poďme. Neviem, či to dobehnem celé, ale asi nie. No jasné, že nie. Jasné, že nie. Chlapci. Poď, Valtík sa ma drží, ako kliešť. Dobre, už iba si počkáme, kým pôjdu preč. Henten tam tlačí traktor vzadu, či čo to je. Takže fajn, Valtíku, poď. Dober to. Pekne. Takže sme dostali vecičku, čo sme potrebovali. Ja sa pozriem, čo to je. Periskop.
Jasné, každý, keď možno bol malý, tak si vyrábal nejaký periskop, neviem či v tejto dobe, ale my keď sme boli malí, tak sme si to vyrábali. Zrkadlo jedno bolo oproti, bolo také L-ko až čo ja viem, L-ko z jednej z druhej strany a tam sa montovalo ďalšie zrkadlo, čiže sme si robili periskop vlastný. Ale to asi v dnešnej dobe už to tak nefunguje, že? Dobre, zvládnem to tam? Nezvládnem tam dobehnúť. Zvládneme. Poď dole. Uf, toto bolo tesné, tu sa viem prekopať. Nie, dobre, takže frčíme. Jaj, dobrá hra, veľmi dobrá hra. Tabulátor, prečítame si. Labyrint. No pekne, takže tieto labyrinty využívali Nemci. A bolo to komplikované obsadiť, takže sa to ani nepodarilo. Aha, takže zase máme typka. Zalezie. Dobre, zaliezol. Aha, a on kde je? Tam hore? Tam hore v tej veži, že by? Vyzerá to tak. Poďme ďalej. Zvládame. Aha, a tu čo? Walt. Choď. Čo spraví? Jasné. Tu máš po hlave, chlapečku. Toto rozbijem? Asi nie. OK, ideme hore. Hore, dovnútra. Tu niekomu máme pomôcť. Čo, odtiahnem? Fíha, to je spojenec. To je náš kamoš. Čo tu máme? TNTčko. Počkaj, zoberiem najprv TNTčko, pozrieme sa. Jasné, tuto prásknem. Fajn, idem po dynamit. Cool. Ale neviem, nedá sa tu ísť niekde s týmto? Tu sa mi zdalo, že sa môžem prekopať, či nie? Jasné. Tak počkaj, pozrieme sa. Možno bude ďalší dynamit. Čo mi tu spadlo? Ďalšia vecička. Dobre, hľadáme. Flaštička nevrasteninu. Pekne, takže nejaký doping, aby vojaci šlapali. Dobre, už tam nič nie. No poď, psičku. On ma nechcel pustiť, fešák malý. Dobre, ideme to odpaliť. A tu by mohol ísť ešte tento. Chod dovnútra. Či tam niečo nájdeš? Je tam niečo. Jasné, to je veľmi dobre. Stále keď tam je diera, tak sa musí použiť. Takže poď. Fešáčku, poď dovnútra. Jasné, drž to papuľke, môj zlatý Valtiček. Máme dva dynamity, presne tak, ako sme chceli. Takže. On to tam nedá, ja to tam musím dať, takže počkáme. Ideme na to. Šup. Valtiku, sem poď, k nohe. Tak, dobrý psíčok, ty si taký dobrý psíčok, Valtičku. Neskutočné. Dobre, ešte tam je, stráži to tam. Valtiček by to vedel odpaliť, nevedel. Dobre, poď. Fíj, dobre, poď sem Valtičku. K nohe. Paráda, odpalené. Cool. Typek nás už nevidí, pretože je tu veľa dymu. Valtičku, poď sem. K nohe. Tak, kam teraz ideme? Tu nie, takže musíme sa pohnúť doprava. Wow, skvelo sú tie misie spravené, úplne perfektne. A pritom to je podľa skutočných udalostí. Aha. Tak vyzerá, že asi tu... Aha, jasne, chápem. Tuto budeme musieť ísť presne, pretože typek tam číha stále. Tak musíme ísť takto. Takto, jasné, logicky. Na to ideme. Cool, ale až tam hore sliedi. Ten by nás rozsekal. A tu vyzerá, že budem asi kopať. Máš tam niečo, Valtičku? Nemáš nič. Tabulátor. Zákopy. Pekne. Čiže nemeckí vojaci mali výhodu, pretože ako prvý začali betónovať. Nice. My sa tu niečo aj naučíme normálne. Tak dobre, že som sa ešte takto prekopal. Valtík, nedá sa použiť teraz? Čo tu?
tu potrebujem kľúče, tu potrebujem kľúče. Fajn, tak nejak sa skúsim prešmiknúť okolo tohto. Emil to dostal. Tak ako to spravím? Ako to spravím, Valtiku? Vieš mi nejak pomôcť? A on je otočený, jasné, to som si nevšimol, že sa otáča. Okej, sorry. Tu by som mohol ísť hore. Počkať. Tento sa otočí, asi sa neotočí tento. A Valtik, nasadni do koša. Tak. Zaujímavé. Tak pôjdeme hore, asi potrebujem tú páku nejak zohnať. Fajn, tu čo? A tam vyzerá, že sa bude musieť prekopať. Tu niečo mám. Oh, pohľadnica nejaká. List od nemeckého vojaka. Pekne, čiže typci tu už kvasia od januára. A je to prúser. Valtik, ako tam dorazíš? Áno, pretože nemeckí vojaci sa mohli zabývať. Aha, skúsim to takto. Teraz to preskočím? Jasné. Nemeckí vojaci sa tu mohli zabývať, pretože boli betónom vybavení. Okej, tu bude niečo? Nejaká špeciálka? Nie? Okej, takže iba vinovú fľašu zoberieme. Wow, skvelo to je spravené, vážne, akože klobúk dole. Klobúk dole, vynikajúca hra. Dobre, teraz pôjdeme sem naspäť. Skúsim ho asi odplašiť. A čo z nejak sa tam akože... Tak toto tam hodím? Okej, poď. Tu máš vareškov. Bam. Super. Okej, tu máme nejaké súčastečky alebo čo. Takže ja to zoberem? Jasné, takže ja to zoberem vlastne. No veď áno, ako by mi to Valtiček podal. Nie je tu niečo na zemi? Áno, je. Cool. Čo tu máme? Sardinky? Konzerva sardiniek. Pekne, takže konzervy boli lepšie ako jedla, čo dostávali ako prídel. No veď jasné, veď sa varilo zadarmo a pretoľku masu. Šupni to sem. Dáme si dole nášho Valtika. Nádhera psíčku. Poď sem k nohe. Tak. Nepoužívam ešte nápovedu. Počkám si. A vyzerá to tak, že tam, kde bola tá diera, tak tam bude musieť prejsť náš Valtík. A pekne to tam vyňuchať. Asi tie kľúčky. Aha. Takže zober mi kľúče. Ale zoberieme najprv tie mince. Pozrieme sa na to. Britské mince. Dobre, čiže aká mena tu bola, nám pokecali. Neviem, prečo by som mal dávať trojku. Daj mi kľúče najprv. Prines mi ich. Poď sem. K nohe. Tak. Daj mi kľúčky. A skúsim, čo by som mohol spraviť jemu. Jasné, on ho pohľadkal. Okej, poď sem. Otvoríme si dvere. Super. Fakt, veľmi pekne spravená hra. S týmto čo? Môžem to posunúť, alebo čo? Ale tady to som prišiel, či nie? Počkaj, šéfe. To rozbijem. Prečo to tam akože takto bolo? Okej, tu... Ako sa zamysel? Tu mi niečo chýba. Dobre. S týmto skúsime pohnúť. Aha. Dobre. Toto čo robí? Jasné, kolieskom. Teraz posunieme dole. Tamto zahákneme to koleso. A vyťahneme si ho naspäť hore. Fajn. Veľmi príjemné, akože tieto hádanky tu sú. Také, že aj mne, blbému zdochlimu, to zapne. Takže, super. Dobre, ešte to dogúľame. Sem to spustíme a Valtiček to prinesie. Tak, Valtik. Prines mi koliesko. Valtik, koliesko. Aha, takže ja teraz, vlastne ja tom budem musieť zobrať. Cool. Valtik, ty ostan tam. Správne, potiahni to. A ja beriem koliesko. Nádhera. Jasné, veď toto by Valtik neuniesol. Nie je to také easy.
Takže dáme sem koliesko a vybavené. Valtičku, priprav sa, o chvíľu dostaneš výbeh. Spadne to, spadne to. Či sa to zachytí? Ome. Super, máme tu niečo na prehľadávanie? Nejakú vecičku? Nie, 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 nie. Dobre, hore, vybehni. No a tu čo? A tu čo? No, máme tu telo, asi odkragľujeme typka. Uhú! Skúsime najprv túto zepelinku. Nejde, takže skúsime takto. Ideme si poňho. Nádhera. Aha, odleteli. Odleteli aj tak. Baron von Dorf had escaped again. But Emil had still managed to find medicine for Freddy. Thank you, my friend. They were quickly back on the road again. Their journey would take them to Reims, where they would at last pick up the trail of the elusive Baron and his Zeppelin. No pekne, takže prenasledujeme baróna, ktorý zeppelinkou svojou bombarduje mesto a my teraz budeme hrať za Freddyho. OK, ale toto je už koniec tejto časti, dúfam, že ste si ju znova užili. Fakt táto hra ma baví, je veľmi príjemná, veľmi dobre sa hrá a celkovo to prostredie, ako to vykreslili a tá emócia z toho je úplne perfektná. Ten príbeh sa odvíja a my forčíme za barónom. Takže ak sa vám páčila táto časť, určite zanechajte like, napíšte do komentáru, čo si o to myslíte a my sa vidíme čoskoro pri nejakom ďalšom videu. Čau, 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 mastiči. Ahojte.